Stále to ešte nejde. Nie, ani to nikdy nepôjde, Ježiš. Pane Bože, ty vidíš to, idiota. Tak ja som chcela dať meso do rúry, a teraz čo? Ale Mirka, veď plyn nám ide. Ten som, hádam, neodpojil. No aj plyn, a prečo by mala variť na plyne, keď máme elektrickú trúbu? Na to si ťa nebrala, aby si rozkazoval čo a ako a na čo má variť, veď ani vo varení sa vôbec nevyznáš. Láska, ako dlho to ešte bude trvať? Láska, prosím ťa, daj mi čas. Dobre, ja to spravím, áno? Ja to spravím, len dajte mi chvíľku pokoj, lebo mi z vás vybuchne hlava. Áno, vybuchne hlava. Toto nedopadne dobre. Ja idem zavolať Kryškovi. Ja sa na to môžem vykašľať. A nechce si toho tvojho Kryška rovno aj adoptovať? Ale to je výborný nápad, ale zatiaľ mi bude stačiť, keď mi spojazní televízor. Ale toto je len drobná technická porucha, ja to spravím. Bože, toto fakt nemá zmysel. Ak zavoláš tomu Kryšovi, tak ja. Ja už v tomto dome ani prstom nepohnem. Výborne, výborne! A dosť! Sadni si. Mama, sadni si, sadni si. Mama, tak a tu budeš sedieť, kým to Emil dokončí, jasné? Dobre, ale mne idú správy. Ježišmaria, tak si ich pretočíš. Máš ten oný modem, nie? Môžeš si to spätne pretáčať. Ďakujem, láska. Prosím, ty kam ideš? Ja idem do rozvodnej skrine, nech ma tam šlahne 220 V, potom tvoja matka bude konečne spokojná. Láska! Láska!